Vesmír ťa vždy otestuje, či to myslíš vážne, tesne predtým, než dosiahneš to, po čom túžiš. Či už je to vzťah, práca, podnikanie, život, miesto na život. Takto zistíš, že sa to týka aj teba a tvojho života. Všetko, čo nie je s tebou v súlade, sa ti možno momentálne rozpadá. Je to z tvojho života odobrané zázračnými spôsobmi. Úplne všetko, čo ti už neslúži, sa rozpadne. Priateľstva, vzťahy, spolupráce, pracovné miesta, ľudia, staré zvyky, všetko, čo bolo postavené na strachu, ovládaní, manipulácii, všetko sa rúca a končí. Nie je to trest, ale je to preto, že už si to nemôžeš vziať so sebou do svojho nového života. Možno sa ti opakujú podobné lekcie, stále dokola. Možno máš pocit, že si zaseknutý alebo zaseknutá v nejakej slučke a postupne sa to stupňuje, až to nemôžeš ignorovať. Je to preto, že vesmír čaká, či zareaguješ inak. A v momente, keď zvolíš inú reakciu, cyklus sa zlomí. Možno sa cítiš úplne stratene, ako by nič nedávalo zmysel a vôbec netušíš, čo ťa čaká. A to je preto, že tvoja stará verzia sa práve rozpadá a nová ešte nie je. Jasnosť prichádza až pri pomyselnom skoku z útesu. A práve teraz môžeš cítiť, že si v určitej prázdnote medzi tým, kým si bol alebo bola a kým sa stávaš. Tvoja trpezlivosť, viera, dôvera sú testované na maximum. Prichádzajú oneskorenia, prekážky, skúšky odvahy, neistota. Tuto väčšina ľudí vzdá a vráti sa k starému ja a nešťastnému životu. Ale práve tu nastáva ten zlom. V momente, keď prestaneš bojovať, prestaneš odporovať, cesta sa uvoľní. Toto je zlomový moment, kedy je testovaná tvoja viera, nádej a dôvera v život. A potom príde to najťažšie. Si nútený alebo nútená dôverovať neznámemu. Bez mapy, bez záruky a bez garancie. Len s hlbokým vnútorným pocitom, že prichádza niečo lepšie. Nová etapa tvojho života. To je ten moment, ktorý ľudí buď zlomí, alebo prebudí. Budeš dôverovať, alebo ustúpiš. Ak si dopozeral video až sem, gratulujem, všetci tým prechádzame spolu aktuálne. Napíš mi komentár a daj mi vedieť, čím si teraz prechádzaš.